Pred zápasom 16. kola 7. ligy Juh dospelých si v sobotu 7. apríla uctili hráči a diváci pamiatku bývalého futbalistu, trénera a hádzanárskeho funkcionára Ivana Noska, ktorý zomrel vo veku 65 rokov. Potom už začal druhý domáci zápas jarnej časti ligy medzi futbalovým klubom Bradlám Brezova pod Bradlom a mužstvom z Polianky. Zimná príprava začala 9. februára, bola prevažne v domácich podmienkach, kde sme odohrali viacero prípravných zápasov. Zo začiatku sme s trošku chlapcami museli zapracovať na kondícii, lebo po zime to nebolo ideálne, bola dlhá prestávka, tak sme pracovali na kondičných veciach, silových, rýchlostných. Bolo tam veľa zápasov zo začiatku s týmami vyšších súťaží, čo sa aj ukázalo, že sme ešte neboli v tej fáze prípravy, kde by sme chceli byť, alebo ako boli vlastne tie mužstva z vyšších súťaží, kde trénovali už vlastne o 3 týždne skorej. Ale postupom času vlastne tá forma gradovala. Príkladom môžu ísť posledné 3 zápasy, kde to bolo aj herne ozaj výborné, gólovo sme sa dokázali presadiť a pripravovali sme sa teda na ten prvý zápas s lídrom súťaže s Novou Sou. Prišlo k nejakým zmenám po zimnej prestávke, čo sa týka kádra? Prišiel šikovný chalan z Osenice, 3 roky síce nehral futbal, ale chce hrať futbal, sme radi, že chce hrať futbal na Brezovej, bohužiaľ sa aj v prvom prípravnom zápase zranil, takže teraz jeho situácia otázna. Vrátil sa Matúš Krásny, ktorý bol po plastike predného krížneho väzu, takže už hrá, takže fajn, tam sa to tiež pomaličky zlepšuje. Bohužiaľ odišli nám Peťo Osusky z Brezovej, ktorý si našiel brigádu v Poprade, tak chodí na víkendy tam. Peťo Fiala je dlhodobo zranený a zranený je aj Radoslav Danko, ktorý má tiež po plastike a počítame s ním od leta. Pred zápasom 16. kola patrila Bradlanu 6. priečka tabuľky s 12-bodovou stratou na lídra z Novej Vsi nad Váhom. Naše ambície pred jarnou časťou boli, aby sme čo najviac potrapili ešte Novú Ves, aby sme to najviac nepríjemnili. Bohužiaľ nám to nevyšlo už v prvom zápase, kde sme s nimi len remizovali 1-1, ale čo môžem povedať na margo mojho mužstva. Chalani išli, jazdili celý zápas, kombinačne sme boli lepší, súper sa nedostával vôbec na našu polovicu ihriska. Bohužiaľ z jednej strely ich najlepšieho strelca súťaže sme inkasovali gól, potom sme stále dobíjali bránu, bohužiaľ 25 metrov od brány sme boli takí krčovití, nedarilo sa nám presadiť do nejakých čistých šancí sa dostať, ale na konci sme to zlomili štandardnou situáciou, kde Matúš Krásny dával na 1-1. Tie ciele by som povedal, že aby sme hrali okulahodiaci futbal, aby sa to náročnému fanúšikovi páčilo, aby sme stále išli do tých kombinačných vecí systémových, ktoré sme trénovali celú prípravu, aby sme to zbytočne nevláčili a hrali na 1, 2, 3 dotyky maximálne, aby sme to supera dokázali ozaj zatlačiť na ich polke, boli dominantní. Aby sme teda stúpali tou tabuľkou vyššie, aby sme aspoň to druhé miesto obsadili. Predsavzatie postupovať v tabuľke vyššie začali hráči Bradlanu naplňať v zápase s Poliankou už v 7. minúte, keď po odrazenej lopte skóroval Matúš Krásny a domáci viedli 1-0. V 41. minúte sa presadil Martin Žabka a polčasový výsledok 3-0 zabezpečil gólom v 44. minúte Matúš Hrdlička. V ceste za 3 bodmi pokračovali domáci aj v druhom polčase, keď sa v 76. minúte opäť presadil Martin Žabka a na konečných 5-0 pre Bradlám Brezová upravil v 90. minúte zápasu Jaroslav Potúček.